Po reprezentačnej prestávke sa rozbehlo predposledné 21. kolo Československej Molligy. V dvoch sobotnejších českých súbojoch sa darilo hostujúcim tímom. Slavia triumfovala na palubovke predposlednej poruby 32-25 a v tabulke je 5. Kinžvart dokázal poraziť Olomouc 24-22. Olomouc je v tabulke 7. s dvojbodovým náskokom práve pred Kinžvartom. Nedeľnejší program, v rámci ktorého hrali aj všetky slovenské týmy, otvoril zápas Juventy Michalovce s Pískom, ktorý ešte nikdy v histórii Juventu neporazil. Súboj 3. so 6. týmom tabulky bol od začiatku do konca mimoriadne vyrovnaný a diváci sa ani na sekundu nenudili. Skóre otvorila Eva Svobodová, domáce dvakrát odpovedali, ale po trojgólovej šnúre prehrávali 2-4. V 9. minúte vyrovnala dvomi gólmi skvelá Popovcová. Fantastické hádzanárske predstavenie sa nieslo v znamení striedaní sa oboch súperov vo vedení, nádherných akcií, gólov i zákrokov brankárok. Na polčasových 19-18 upravila Kľučková minútu a pol pred prestávkou. Vyrovnať mohla Korešová, ktorej sedmičku však zneškodnila skvelá Naira Almeida. Druhé dejstvo odštartovalo v podobnom duchu ako prvá časť. Základ úspechu položila Juventa na začiatku 37. minúty, keď sa jej podarila štvorgólová séria. Najmä vďaka koncentrácii v obrane, ťahané nebojacnou Dvorščákovou, vyhrávali zverenky Petra Kostku v 39. minúte 25-21. Pískom táto smršť otriasla. Kontroval síce Korešovou, ale v zápätí inkasoval dvakrát a od tej chvíle domáce mali priebeh pod kontrolou. Všetka česť ale aj hráčkam Písku, ktoré s užším kádrom, a teda menšou možnosťou rotácie hráčok, dokázali bojovať v rýchlom tempe až do konca. Neuveriteľnou 5-gólovou šnúrou, keď Michalovčanky zrádzala koncovka, 4 minúty pred koncom dotiahli len na 36-34. Drámu ale domáce hráčky nepripustili, v zápase bohatom na góly triumfovali 40-37, pričom okruhlu 40-ku vsietila Irina Kompaniec, ktorá bola zrovnako 9-gólovou Alenou Dvorščákovou najlepšími strelkyňami Michaloviec. 7 presných zásahov pridala Martina Popovcová. Najlepšou kanonierkou celého duelu bola tradične Iveta Korešová, ktorá zaznamenala 11 gólov a so 197 presnými zásahmi už na čele tabulky strelkyň jedno kolo pred koncom len sotva niekto predbehne. Michalovce natiahli svoju sériu na 6 víťazných zápasov, v tabulke sú 3. o bod pred mostom. Práve na jeho palubovke sa predstavia v záverečnom 22. kole v priamom súboji o bronz. Šláger sa hral pred 1100 divákmi v Šali, kam cestoval Most, a súboj 2. so 4. celkom tabulky otvorili hostky sériou 3 presných zásahov. Vystresovaná Šala premiérovo skórovala až v 13. minúte, keď na 1-3 znižovala zo sedmičky Štípová. Vzájomné zápasy týchto dvoch súperov hovorili jednoznačne v prospech českého majstra, ktorého Šalianky naposledy dokázali poraziť 15. septembra 2018. Navyše ani jednému zo súperov sa v poslednom období nedarilo podľa predstav. Most sa pred prestávkou poriadne potrápil s porubou, predtým remizoval v Olomouci a doma prehral s Dunajskou Stredou. Šala, ktorá dlho kráľovala na čele moligovej tabulky, si odviezla z Písku iba bod a v 18. kole nestačila na Michalovce. Toto všetko a tiež obrovský pocit zodpovednosti zväzoval v úvode s verenkám Petra Pčolu ruky. Postupne znihala nervozita, opadla šnúrou 3 gólov pod vedením Diany Vargovej, viedla v 21. minúte 7-4. A hoci necelú minútu pred prestávkou vsietila Eksteinová kontaktný gól, Vargová zabezpečila Šali polčasové vedenie 11-9. Po prestávke pridali ďalšie dva zásahy Ráckova s Vargovou a Most musel doťahovať 4-gólové manko. Po trojgólovej sérii pod taktovkou neudržateľnej Eksteinovej dotiahol v 34. minúte na 13-12. Súboj o každú loptu pokračoval, tými sa striedali gól na gól, no v 42. minúte vyrovnala slovenská kapitánka Mostu Lucia Mikulčík na 17-17. Po vylúčení Pokornej naklonila misky váh na domácu stranu Štípová, ale Cholevová vyrovnala. A tento scenár sa opakoval až do konca zápasu, keď žiaden zo súperov nedokázal výraznejšie odskočiť. 3 minúty pred koncom Štípová poslala Šalu do vedenia 25-24. Mikulčík vyrovnala.
Domáce opäť posunula na 26-25 Koenigová, no 30 sekúnd pred záverečným klaxónom zabezpečila mostu bod za remízu 26-26 Charlotte Cholevová. Najlepšou kanonierkou zápasu bola 8-gólová Olivia Štípová, 5 pridala Diana Mária Vargová a 4 Barbora Koenigová. Most potiahla 7-gólová Tereza Ekstejnová. Šala po domácej remíze skončí v aktuálnej sezóne na druhej priečke. Michalovce rozhodnú v poslednom kole v Moste o tom, či skončia tretie alebo štvrté. Dunajská Streda už pred zápasom so Stupavou vedela, že ak splní úlohu jasného favorita, v predstihu vyhrá MOL ligu. Majstrovský mečbal využila pred domácim publikom a v súboji prvého s posledným Stupavu zdolala presvedčivo 43-18. Hneď v úvode potiahli Debreho z Verenky štvorgólovú šnúru, na ktorú ešte hostky dokázali zareagovať. Po zásahu Holešovej s Kováčovou dotiahli v 8. minúte na jediný gól. Po ďalšej trojgólovej sérii ale viedli Dunajsko-Strečanky v 11. minúte 8-4 a po štvorgólovej nádielke v 17. 13-6. V 19. minúte dostala priamu červenú kartu hostujúca Mária Holešová a o 8 sekúnd sa porúčala s rovnakým ortieľom aj domáca Barbara Šári. 5 minút pred prestávkou navýšila Rajnohova náskok domácich na dvojciferný a do šatny odchádzali Dunajsko-Strečanky s vedením 19-10. Po zmene strán už na palubovke naďalej jasne dominovali. 30. gól vsietila v 43. minúte pivotka Pastorková. 42,5 minúty pred koncom Monika Penzeš, ktorá potiahla sama v závere štvorgólovú šnúru a aj uzavrela na konečných 43-18. S 12 gólmi bola zároveň aj najlepšou strelkyňou celého duelu. 8 gólov pridala Eliška Desortová a 5 kapitánka Kata Juhoš. Stupavu potiahla autorka 5 gólov Lucia Kováčová. Dac Dunajská Streda tak splnil svoj cieľ, dokázal sa otriasť z prehry vo finále slovenského pohára, dotiahnuť svoju misiu do zdarného konca a vybojovať premiérový titul víťaza Československej MOL ligy. Zároveň získal finančnú prémiu 2320 eur. Najúspešnejším klubom v histórii súťaže je Juventa Michalovce s 10 prvenstvami. 3 prvenstvá má na konte Baník Most, 2 Slovan Duslošara a tiež Slavia Praha, raz vyhral rakúsky Hypo Niederösterreich, Veselý nad Moravou a teraz aj Dac Dunajská Streda. V poslednom nedelnejšom stretnutí vyhral český vicemajster Plzeň na palubovke Zlína 31-28 a udržiava tak nádej na národné semifinále play-off.